Dva roky som pracoval so skupinou 76 odborníkov na dokumente Plán Bratislava. Dva roky som budoval silný odborný tím. Na rozdiel od ostatných dnes predstavujeme reálnu politickú silu, ktorá je pripravená a schopná zmeniť našu, naše mesto na lepšie miesto pre život. Stojí za mňou 35 kandidátov do mestského zastupiteľstva a 80 kandidátov do miestnych zastupiteľstiev. Sme pripravení ukončiť dlhotrvajúce hádky v mestskom zastupiteľstve a urobiť všetko preto, aby slovo spolupráca bola realita. Dva roky. Dva roky sú presne ten náskok, ktorý mám oproti iným kandidátom na to, aby som mohol okamžite od prvého dňa naozaj začať pracovať a meniť Bratislavu. Našu kampaň robíme transparentne a tak transparentne budeme riadiť aj mesto. Som presvedčený, že dôveru bratislavčanov sme získali práve na základe našej tvrdej práce a na základe nášho týmu a kvalitného plánu. My sme pripravení túto dôveru vrátiť vám všetkým Bratislavčanom v podobe lepšieho mesta, ktoré vám rozumie a ktoré s vami počíta.